Melissa sa chcela zabiť. Arzu! Arzu! Moje dievčatko skoro zomrelo. Prosím, už to nikdy neurob. Pre mňa si dôležitá ako pre svoju rodinu. Melissa spáchala samovraždu kvôli tebe. Mohla kvôli tebe zomrieť. Nikdy som Melissa nechcel ublížiť. To dokáž Melissa a nie mne. Ona teraz potrebuje viac pozornosti ako Janet. Selim ti ešte stále nezavolal? Bože, prosím, pomôž mi pochopiť, čo sa to deje. Janet. Dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.